si kávu z neka, alebo čaj? Zelený môže byť? No jasné, sluchadla, asi tieto dáme. To si kľudne reguluj hlasko, ako budeš chcieť. Tak sa dá to lepšie. Dobre. Dobré ráno, želáme z Európy 2, je 8 hodiny 10 minút, vypočúvate rannú show, no a v tejto chvíli máme tu veľkú čest privítať dnešného ranného hostia. Čau, čau, Zdeny. Ahojte, čauko. No, ty ešte ani nevieš, ale si historicky prvá. Ale už viem. Už vieš. Tak sme už sa dostali. Tak ale ako predná ste dobre vybrali. Predná vždy musí byť predu. Áno. Samozrejme. Tak, no ale teda, keď hovoríme o tých začiatkoch a o tých predkoch, tak tvoj začiatok ešte stále tak nejak spájame zo Slovensko hľada superstar. No, môžete. Úplne tou prvou najprvšou. Aké máš pocity z toho, že si vlastne skončila v Superstar 4 a potom ako sa to začalo od toho odvíjať všetko? Bol to nejaký ten, vieš, taký ten odraz Superstar a potom to išlo ďalej? Určite, tak pre mňa bol Superstar ako najväčšia šanca, ktorú som mala v podstate. A som rada, že som to využila, lebo myslím si, že inak by som sa nedostala asi nikam. Som rada, že sa to podarilo aj napriek mojej nesnahe. No tak vieš, ty si asi talent od prírody, ty niečo urobíš a... Nepodaj, chceš tvrdiť, že to bola náhoda. Tak v podstate boli to dosť náhody všetko, takže kebyže za tým nejak strašne cieľene idem, tak by som možno z toho bola v strese a možno to nevyšlo. Ale dnes je super, ako rozprávaš, že všetko tri náhody, tri albumy, ale všetko je celá veľká náhoda. No. No, keď si to tak zoberieš, pozerám do tvojho CVčka, tak ty si študovala na Technickej univerzite vo Zvolene v odbore krajinné inžinierstvo. To je úplne trošku mimo spievania. Áno, je to mimo spievania. A je to vlastne, ja som to študovala najprv v Banskej Štiavnici, čiže vlastne ja som nechcela ísť nejak ďaleko od domova, lebo pôvodne som chcela ísť na inú fakultu. V inú fakultu chcela som ísť na JAMU do Brna, ale tam sa mi nepodarilo poslať trikrát prihlášku. Fakt, nestihla som to. Nie, že by ťa trikrát teda nevybrali do toho užšieho kola, ale ty si ho ani neposlala. Ja som ho pre istotu ani nestihla poslať, lebo vlastne na tieto umelecké školy sa posielajú prihlášky trošku skôr. No ale evidentne si teda nepočúvala dobre predpoveď počasia, lebo tam, že ťa slnko láka, no to teraz asi tak veľmi skoro nebude. Ja mám taký svoj svet, vieš, ja proste toto si nepripúšťam, čo sa deje vonko, lebo ja som taký slnečný typ. Áno, už si prezradila, že aj skoré ranné vstávanie ti robí problém. Áno, dosť mi robí. A ja vás úplne že obdivujem, že dokážete ja vás žeriem. Úplne žeriem. Ty stávaš 2.12 či kedy? 2.20. 2.20. 8 minút. To je výkon. Si mi umrala 8 minút, tak katastrofa. Sakra. Vieš, čo to robia také minúty? No, viem si predstaviť. V tom momente úplne teda najviac, ale teda najviac pre nás a pre slovenské publikum a hlavne teda pre tvoju faninkovskú základňu sú určite tri albumy, ktoré už máš na svojom konte a teda predpokladáme, že to nestopneš. Určite nie, určite neskončím pri tej trojke, aké je to také nejaké magické číslo momentálne, ale určite budem pokračovať ďalej, takže posledný album vyšiel pred rokom, takže... No ako ty hovoríš, že sa nesnažíš, tak možno pri tom nesnažený príde čtvrtý, aj piatý, aj šiestý. A možno už zajtra. Ty si texty robíš sama a skladáš hudbu, alebo ako to vyzerá s tebou? Tak vyzerá to tak, že vlastne ja sa každý album snažím proste toho robiť čo najviac na tom albume. Čiže vlastne na tomto albume mám v podstate všetky svoje texty, všetky svoje linky a dve pesničky sú v podstate aj hudobne, aj celé sú moje, takže... Chcem tak postupne pridávať, aby si ľudia zvykli na to. Áno, aby to bolo teda cítiť, že je to tvoje dieťa. A keď sa pozrieš na ten vývin, prvé dieťa bolo Sunny Day, potom nasledovala Zdenka Predná, tak nejak mimovoľne. To sme nevedeli názov, tak narýchlo. Posledné srdce z bubliny, kde vidíš ten posun, alebo teda rozdiel medzi tými troma albumami? Tak možno sa to z tej elektronickej podoby presúva tým pádom, že hrávame naživo. Potom to ľudia inak vidia tie veci, čiže snažím sa čo najviac tých živých prvkov tam nastrkať. Ale aby to ostalo vlastne tak štýlovo v tom istom, čiže aby nebol až taký strašný skok. Ale na tomto albume máme dve veci vlastne úplne že naživo a ostatné nástroje sú dohrávané. Ty už by si mohla byť taká celkom slušná ornitologička, zo pár teda foglov máš doma. Čo sa týka tých slavikov, koľko a teda v akých tých oceneniach, zlatý, strieborný, bronzový, ich máš doma, ak teda skladuješ? Tak, skladujem, mám také nejaké také že diplomy, to mám tak obviazané ešte ako keď som sa sťahovala, tak mám v takom igelite.
A minula som to rozbalila, lebo som nejaký rozhovor robila, nevidela som, že či mám zlatú alebo platinovú platňu, tak som sa musela pozrieť. A ako teda máš? Mala som platinovú, som mala. Náhodou tam bola platinová. Náhodou tam bola platinová. Takže úplne som sa potešila. Áno, takže vidím, že sa to tu strašne mení. Aktuálne teploty. Bratislava Sliač minus 3 stupne, Poprad minus 7 stupňov, predsa deta jar. Košice minus 5 stupňov a pozerali Banská Štiavnica, to vyzerá tak minus 4. No.